to ďalej, aby sa nám tam nemotali ľudia. Čakaj. A dobre. Čo sme za to Buzdravia vás Melka o nového videa. Dneska som tu s hosťom, ktorý sa objaví. Ide tu je. Som. Ahoj. Je tu Gulinka. A zahrali sme si Volleyball ako minule. Invite-nem ju sem, lebo nás to vyhodilo. A takže nám to pravdepodobne aj naše killy zmizne. Áno, asi hej. Áno. Klikám na to tak zúrivo a nefunguje to. No tak aj ja skúsim kliknúť. Neklikaj už. Čo? Počkaj. Klikaj zúrivo. Počkaj, teraz počkaj. No. Dávam accept a nejde to. Ja viem, však aj mne. Už. Ale zmizli nám našich 9 či 10 kilov. Škoda. No tak. To nevadí, ak Škoda, sme no. spolu. Neopováš, že sa znova tuknú nejaké tlačítko, buď sa zabijem. Ja mám vlastne to AFK. Teraz som ťa išla hľadať, či si modrá, či červená. Ja som ho už vypla. Mám free gift, mám taký quest. Ja som si nevšimla, že ide na mňa. Áno, je tu update za 2 hodiny a 8 minút. Get jeden update gift, keď timer bude na nulke. Zajímavé. Idem trénovať. Je to lepšie, než čakať. Idem s tebou. Dobre. On mi neber moje dupoci. Dupoc! Ty krát. Prečo to volám dupoc? Keď to ide rýchlo, je to stresujúce. Prachy. Nie, ja som to ťukla skoro. Jo, dneska som si ešte nespievala moju pesničku. Sakra. Chceš počuť moju obľúbenú pesničku? Časť z nej? Mám taký gift. No tak odpovedz, bo ťa zabijem. Či co? Že ti mám zaspievať mojej obľúbenej pesničky časť. No teraz ne. Natáčame, pokiaľ si zabudla. Áno, zabudla. Si modrá? Nie. No. Ty si modrá. Áno. Čau. Aspoň ma môže zabiť. A získaš kill. Bo vieš, jak ja som nepozorná. Joj, zase to... No viem, no. Nebudeš ma vidieť, lebo mi zavádza tvoja kamera. Tvoja kamera. Pozri sa, či mám elimináciu. Máš. Dobre, tak môžeme eliminovať aj Lily. Dobre, nejde na mňa ešte. Ešte ani raz som nepoužila super abilitku. Pinkajú rýchlo. To zvládne. Ty si to ešte raz. Hej. Jej. Počkať, bola som modrá? Hej. Blue team win. Hej, bola. Budeš... Klasik. 2 týmy. Dobre. 2 týmy či klasík, no. Rozhodni sa už. 2 týmy. Potvora jedna, nevybierate jedna. Utšubu. Aká si? Červená. Aj ja. Aspoň škoda, chcela som ťa moc zabiť. Ja ti dám. Získala by som kill. Ja to chcem, aby to išlo na mňa. Chcem použiť svoju abilitku. Tak použij.
Sakra. O, dobre. Čo? Chcel som im použiť, išlo tam tak rýchlo. Au. Nechoď ku mne. Choď hedo do mňa, typek. Zlý typek. Koľko máš coinov? 3503. Jak rýchlo si tam bingajú. 1943. Čože? No ja neviem. Pomoc. Mne posledný červený. Získala som 665 coinov za quest. Idem trénovať. Je tu síce dosť typkov. No, ide na mňa, paráda. A idem podporovať našeho typka. A prásk. Nemám ani potuchy, čo to robí. Sakra. Počkaj, nie je sakra. Som myslela, že som proti tebe. Two lives. Two lives. Nebude, bude two teams. Two lives. Sorry, ja som chcela two lives. To je moje obľúbené. Myslím, že dneska vyhrám aj. Tak ja dúfam, nechcem povedať snad na budúce to, čo bolo. Sakra. Eliminovala som, ale potom som chcipla, lebo ono si so mnou takto vymenil Čo, miesto. my už hráme v hre? Ja viem. Ja mám 2 killy a ty 0. Veľká, však my už hráme v hre. Čo, jakže hráme? Nechápem ťa. Ja som Čo, už... jeden čas lives. Ja som mŕtvá. No, neviem. Hej, ale dala som kill. Keď akože pôjde na mňa. Nikdy. Oni si pinkajú, vtedy to nepôjde na teba len tak. Standoff? Ja tímový standoff. Počkaj, čo? Prečo tímový? Prečo to je tímový standoff? Ja je dobré, ešte to nie je standoff, však sme traja. Divné. To sa mi vôbec nepáči. Ani mne, lebo ide na teba. Rýchlo dobi si abilitku. Ty buď ticho, hej. Nebudem. Rája. Ale ono sa to začalo počítať rýchlo zrýchlovať. Lebo keď si dlho pinkaš, tak sa to zrýchli. Aspoň sa ti mám za čo vysmať. No je to náš typek. Vieš, čo je zaujímavé? No, Že skoro každý všetci majú ten meč, ktorý máme my dva. ja viem, lebo bol zadarmo asi, že nie? Nemusel si za neho platiť ani coinami. Tak, prečo by ho nemalo všetci hráči skoro? Ide rýchlo. Bola som v tréningu. Tu Teams, ja chcem Čiže som 4 týmy. Dobre, tak 4. Na poslednú chvíľu som ťukla 4. No, ľudia, zabudla som na vás. Yes, sme žlté, obidve. Aká si? Žltá. So mnou si takto vymenil A polohu. aká si? Žltá. Vieš čo, ja ti budem lepšie. Žltá tiež? Živá som. No hraj. Hrám. Len som čakala, až pôjde dostatočne blízko, aby som nečukla príliš skoro. To sa mi stáva často. Už nie, že často, ale stávalo. Žltá? Čo? Mililka. Ty posledná žltá Natálka. A eliminovala som týpka, to ťa akže nezajíma. Ten chce so mnou 2 na 2. No, Chce, ale aby ty sme si posledná pinkali. žltá. Viem!
Bolo to ťažké, on si so mnou chcem pinkať. Spokojnou. Počkej, o chvíľku pôjde moja mamina prišla. Ok. No ľudia, kým je tu na Lilinka preč, nedieje sa reálne nič. Akorát, že som lepšia než ona. Hej, chcel som sa ísť pozrieť. Lenže teraz bude blbávkovať. Ať aspoň ja kilnem. Však ide na mňa. Li. Si tam? Dobre, ešte tam nie si. Čakáme, kým príde môj ostíček. Quest. Sa budem len, že ide na mňa. Som ešte. Tak je standoff taký. Claim. No tak, bojím sa. Mi nešlo ďuknúť. Aspoň mám 3 kily. Tak, nie 4. Som lepšia než Lilinka. Budem si tu spievať. 47 944 kg. Koľko má 58 150? Fakt, už sú pradávno pod najväčšou veci. No tak, čo je to tak trvá? Trvá to, trvá je to, zasekol som sa tu. Trvá to, No tak, len spíkme so sebou. No, už ideme, super. Potvorí. Sa mi nepáči. No tak, už si konečne tu, potrebujem ti povedať novinku. Trvá to, Trvá to, Budem takto spievať. Prečo spievam gaga? Jo, ja však to mŕtva som. No tak, kde je tak dlho? No to ale trvá. Konečne. Sakra. Kedy mám extra? Za pár sekúnd. Zabudla som, aký tým som bola. Super. Teraz neviem, či by som vyhrala ja, či takto iný. Mám 4 týmy. Bude sranda. La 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 la. Dobre, to už je otravné. No tak, čo je to tak trvá? Smola. Počujem ju? Ide to na mňa. To viem. Standoff už? Není standoff. Čo kecajú? V týchto týmoch je to divné. Prežila som. Tiki, čaki. Ďalšia eliminácia. No. Ide to na mňa. Ja mám už 5 eliminácií, či koľko. A Lily 0. Sakra, ide to na ňu. Sakra! No aspoň si vezmeme extra. Spin. Až mi padnú koní. Stoj!
Meď by nebol zlý. Ale coiny sú tiež dobré. Potrebujem ich 5000 na moju abilitu. Takže dobré. Točí sa točí, má biele oči. Nemá biele oči. Veď čo? Sváp teraz. Ja si to uvedám tiež. Možno sa tiež svapnem tak krásne prekvapivo. Točí sa točí, nemá zelené oči. Točí sa točí, nemá biele oči. Dobre, toto je na nič. Ešte keď to na mňa nejde, nie je to žiaden zrušo. Zrušo bušo. Čo malo byť? Búm! Sakra. Zase som mŕtva. Ja sa ozvem, keď prejde. Dobre, ľudia. Ahoj. Tuto moja Lily je konečne späť. Trvalo to strašne dlho. A ja som dala asi 1 000 000 ďalších kilov. Všetky naše kily som dala ja. A prosím ťa, Mám späť, keby si chcela vedieť. Ešte neviem. Viem, že si späť. A prosím ťa, Lily, nehovor, koľko som dala kilov, lebo chcem, aby to ľudia do komentárov uhádli, napočítali. Takže speciálna úloha, kto do komentárov napíše správne číslo, čo ja viem, čo vyhraje, dačo vymyslím. Nemôžeš to byť ty, Lily. Lebo ty sa môžeš tu na jednoducho pozrieť. Čože ja nemôžem ukázať. Aj keď som to možno nedávno ukázala. Neukázala. Možno, ja neviem. Si nepamätám. Dobre. A ja som dala taký jeden speciálny kill, vieš aký? Lily. Ja som bola a potom som, jak sa to volá? Jahuj. Typek ju tak strašne zosilil. Sekaš tam mi. Typek zosilil loptu tak, jak ty máš. Takú schopnosť. Ja som ju odbila a pošlo to na ňo a ono ho to killo. Ja som ho zabila tak. Máš 6 kg, hej. Šikovná. Hej, nemala si prezrádzať, potvora. Ja sa bola pozrieť. Ale povedala si to. No, prečo som to nemala pravieť? Lebo som hovorila, že ľudia to majú do komentárov počítať. Aha, no tak to som, vieš, odkiaľ som to ja mala vedieť. Zabila som do koho? Lebo som to povedala. Už keď si tu Dalia. bola. Hej. No a ty si to hodila na mňa. Dobre, mám pre vás novú úlohu, ľudia. Tipnite si do komentárov, koľko kilov budem mať, keď natočím ďalšie video z Blade Ball. No, toto už neprezradí, ale môže Lily typovať, lebo to akože nevie. No ako neviem, no sakra. Lebo nevie, kedy to natočím, takže môžete tipnúť. Ale ať radšej neháda, lebo ona to môže uhádať potom, keď už bude vedieť. Možno natočí nedávno video. Takže by som mohla spraviť, že napíšem, koľko má teraz. Ale nie dokopy, iba toľko, koľko mám ja. Teraz ich mám 6, ona 1. A koľko ich bude mať ja? Ale nie Lily. Ja. Ani dokopy. Iba ja. No. Mohli by sme sa rozlúčiť. Daj si AFK mod a poď ku mne. Ešte si zatočím kolesom šťastia. No. Skôr kolesom vecí. Ja som to dostala za môj čas. Meč. Že ho mám. Vážne? Hej, dostala som meč. Pozeraj. Ukáž. Fuj, to je pekný. To je pekný. Postav sa ku mne. Fuj. Máš sa ku mne postaviť. Tak budeme sa rozlučiť. Áno. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Možno Blade Ball, možno nie. Nezabudnite na súťaž. Kto uhádne číslo, niečo dostane. Nedostane. Pa, pa.